Sláva Bohu. Počujete ma všetci? Ďakujem za pozvanie. Aké úžasné je to, že môžeme poznať Pána, poznať Jeho dobrotu a zažívať ju. Jedna z vecí, za ktorú by ste mali byť vďační, je všetko to zlé, čo sa vám neprihodilo a o čom ste ani len netušili. Prosím, postavte sa všetci, poďme poďakovať Pánovi. Odložím si ešte mobil, teraz ho nebudem potrebovať. Vďaka aj vám, pastori, vďaka, že ste nás pozvali kázať dnes večer a aj zajtra večer. Ako už bolo spomenuté, neverím tomu, že som tu dnes nejakou náhodou. Naše dni tu na zemi, aj keby ste sa dožili viac než 100 rokov, tak stále je to len kratučký okamih voči večnosti. Pre Boha je toto len maličký úsek času. Takže, bez ohľadu na to, ako ste starí, nezostáva vám už mnoho dní. Nie tu dole. Ale, ak ste znovuzrodení, máte pred sebou večnosť, na ktorú sa môžete tešiť. Takže vedomie toho, v prítomnosti koho strávite večnosť, vám pomáha odpočívať. Je to tak? Povedzte nahlas. Budem prebývať v Božej prítomnosti navždy. Naša hlava tomuto nemôže rozumieť, ale bude to na celé veky. V gréčtine je na slovo veky pojem eon. Čo znamená eon? Je to stále a stále a stále. Tento život je najkratšou vecou, akú kedy budeme robiť. Je to tá najkratšia momentálna vec, ktorú kedy budeme robiť. A tak chceme byť pripravení odísť v ktorýkoľvek čas. Chcete byť spasení, byť na poriadku s Bohom, pripravení odísť teraz. Lebo Pán musí udržiavať vaše dýchanie a tlkot srdca, aby ste prežili čo len najbližšiu noc. Ak nie ste pripravení ísť, tak sa pripravte teraz. Teraz dajte všetko do poriadku. Ak ste ešte neprijali Pána, príjmite ho teraz. Ak potrebujete niečo napraviť, tak teraz. Dnes je ten príhodný čas. Takže, Pane, my všetci sa zhodujeme, pýtame si od Teba výrečnosť, pýtame si nasmerovanie, pýtame si vedenie. Pane, ja si uvedomujem, že sám zo seba nedokážem vôbec nič. Ale my nie sme bez Teba. Si v nás a tak si, Pane, pýtam schopnosť hovoriť, uši, ktoré počujú, oči, ktoré vidia. Prosíme ťa o odpovede a nasmerovania, o vedenie, o pomoc. Vzdávame Ti všetku chválu a slávu. Rozhodujeme sa, že nebudeme len zábudliví poslucháči, ale Ty nám ukazuj, ako to implementovať a zavádzať do praxe. A my to budeme robiť. A ďakujeme Ti za to v mene Ježiš. Amen. Sláva Bohu, povedzte vďaka Ti, Pane. Ako som povedal, ďakujme Mu za všetko zlé, čo sa nám neprihodilo. Lebo netušíme, koľko modlitieb muselo byť vyplnených, aby sme tu ešte boli. A aby som tu aj ja bol s vami. Viem, že život mnohých je podobný môjmu životu. Mohol som byť zabitý toľkokrát v živote. Bol som tak divé dieťa. Viete, nevynechal som žiadnu príležitosť na to, aby som vyvádzal bláznivé veci. Ako chlapec som bol na pohotovosti takmer každé leto. Po celom tele som mal jazvy, aj vy ste mohli zomrieť už toľkokrát. Cez haváriu auta, choroby a podobne. Váš príbeh je taký ako môj, že? Koľký z vás môžu povedať vďaka Ti, Pane? Lebo keď sa mnohé tieto veci diali, tak ste ani nepoznali Pána. Nežili ste s ním. A je to len Božie milosrdenstvo, že vás ušetril, že vypočul modlitby vašej mamy, vašej starej mamy alebo starého otca, že vás zachránil, že jeho anjeli vás chránili, a to až do dneška. A tak ste dnes tu, živí, stále idúci vpred, stále bojujúci, s príležitosťami robiť to, k čomu ste boli stvorení, aby ste to robili. Aby váš život tu nás zanechal trvalú stopu predtým, než odídete. Takže ak so mnou súhlasíte, pomodlite sa toto. Otec Boh, som si vedomý Teba, som totálne závislý na Tebe,
a pre tvoje zámery a ciele a pre tvoje potešenie som stvorený. Zjav mi, prečo si ma stvoril, čo máš pre mňa, čo je ohľadom mňa tvojim potešením, čo by som mal robiť a čím by som mal byť. V mene Ježiš. Amen. Vďaka, Pane. Niekedy počujete rodičov, ako hovoria deťom veci, ktoré síce mienia dobre, ale ktoré sú nesprávne. Hovorievajú drahý alebo drahá, môžeš byť čímkoľvek, čím len chceš, keď vyrastieš. Čím len chceš. Si talentovaný, si krásna a ak budeš tvrdo pracovať, nie, toto nie je pravda. Určite, že môžete niečo dosiahnuť sami zo seba, lenže Boh už pre vás má svoj plán. Je to tak? A ak sa stanete veriacim, ak ste kresťanom, tak nie je na vás ani na mňa, aby sme rozhodovali, čím budeme. Na nás je, aby sme objavili, k čomu nás Boh už, je to tak, povolal a k čomu nás stvoril. Pretože vaše obdarovania a vaše pomazanie nefungujú úplne všade, na každom mieste, vo všetkom. Existuje miesto, kam patríte, existuje práca, ktorú máte robiť, existujú ľudia, s ktorými máte byť a nie je to tak, že by to všade, vo všetkom bolo rovnaké. Cirkev, súhlasíte so mnou? Preto sa potrebujete modliť a potrebujete byť vedení. Potrebujete v poslušnosti robiť kroky viery a potrebujete byť verní. A keď už konečne budete tam, kde máte byť, tak tam musíte aj zostať. Je to tak? A nie odísť pri prvej príležitosti, keď niekto zraní vaše city. Jasné? Lebo takto vyskočíte z Božej vôle a z Božieho plánu. Takže povedzme to nahlas a pomodlíme sa. Otec Boh, podriaďujem sa Ti, poddávam sa Tvojej vôli, čokoľvek, čo potrebujem zmeniť, alebo napraviť, alebo s čím mám skončiť, alebo s čím mám začať, tak som na to otvorený a urobím to. Poddávam sa Ti, patrím Tebe, podriaďujem sa Tvojim príkazom, nie moja vôľa, ale Tvoja vôľa. Nech sa deje. Toto si pýtam v mene Ježiš. Amen, vďaka Ti, Pane. Už len tento, viem, že ešte stojíte, o chvíľu si sadnete. Už len tento krok v srdci, ktorý ste teraz urobili, vás otvára k tomu, aby ste počuli a videli. Keď ste ochotní, Pán často hovorieval ľuďom, kto má uši na počúvanie, nech počuje. Samozrejme, že väčšina ľudí mala tieto uši, ktoré počuli zvuk jeho hlasu. Tak o čom vlastne hovoril? Bez toho, aby sme zachádzali do detailov, zistíte toto. Stav vášho srdca určuje to, či vaše uši dokážu počuť alebo nie. A je to ochotné srdce, ktoré vytvára počujúce uši. Súhlasíte so mnou? Ale keď je neochotné srdce, tak ani nepočujete. Niečo ste začuli, ale neregistrujete to a ani tomu nerozumiete. Ale čo sa týka len tejto poslednej modlitby, povedali ste, Pane, som ochotný robiť všetko, čo odo mňa chceš. Už len toto naladí vaše uši k tomu, aby počuli. Pán mi raz niečo povedal a ukázal mi to na príklade rádia, ktoré používa rozhlasové pásma. Máme tu FM pásmo a AM pásmo. Koľko viete, že keď máte prepnuté na AM pásmo, a to je už dnes veľmi zriedkavé, tak nechytíte žiadnu FM stanicu na tomto AM pásme. Rozumiete? Na tom rádiu bol kdesi na boku taký gombík, ktorým ste prepínali tie pásma a potom ste ladili stanice. Vidím tu zo pár šedivých hlav podobných mojej, ako súhlasne prikývujú. Tí novší poznajú už len digitálne mašinky a tiež ste museli vyťahnuť anténu. Ale aj keď ste mali ten najmocnejší zosilňovač, aj tú najdlhšiu anténu, aj tie najväčšie reproduktory, a mohli ste dokonca prísť až k vysielacej stanici a oprieť anténu o budovu, ale ak ste mali prepnuté na nesprávne pásmo, tak čo? Nechytíte tú stanicu, lebo ste naladení mimo. A takto je to aj s ľuďmi. Často hovoria, Boh ku mne nechce hovoriť. Nepočujem nič. Boh stále vysiela.
Povedal som, on stále vysiela, ale vy máte naladené na nesprávnu stanicu. Ale môžete získať Boží plán tým, že sa preladíte na pásmo ochoty. Keď je vaše srdce ochotné, teraz zrazu počujete. Zrazu to začína prichádzať jasne. Ale kým pochybujete, mixujete sa, zápasíte, bojíte sa a podobne, počujete len šum. A počujete aj veci, ktoré by ste nemali počúvať. A tak povedzte ešte raz nahlas. Pane, ja som ochotný. Rozhodujem sa byť takýto. Vďaka ti, že ku mne hovoríš. Sláva Bohu, posaďte sa. Vďaka pastor Dominik a Rachel za pastorovanie a vodcovstvo tu na. Sme radi, že tu môžeme byť s vami. Je to jedno z veľkých privilégií, keď môžete krmiť Boží ľud. Je to niečo, čo je veľmi drahé Pánovmu srdcu. Spomeňte si, čo hovoril Petrovi potom, čo bol vzkriesený z mŕtvych. Povedal mu, Peter, miluješ ma? A ďalej pokračoval, krm moje baránky alebo jahňatá. A toto je veľmi osobná požiadavka. Je to tak? Počuli ste to? Pán hovorí, Peter, miluješ ma? A Peter na to, áno, áno, pane. A pán pokračuje, chcem, aby si niečo pre mňa urobil. Osobne. Krm moje jahňatá. A potom to ešte dvakrát zopakoval. Ale keď to na budúce hovoril, povedal, Peter, miluješ ma? Áno, pane, milujem ťa. A on na to, krm moje ovečky. Ale ako sa dostať z toho, keď ste jahňa, ku tomu, že ste ovca? Ako? Práve sme o tom hovorili. Tým, že vyrastiete. Rastom. Takže keď máte to privilégium, že môžete krmiť Boží ľud, keď môžete pozorovať, ako ľudia rastú a ako sa rozvíjajú, ako vyrastajú zo zmätku, zo strachu a stávajú sa pevnými, silnými veriacimi, tak nad to nie je žiadna väčšia česť. Neexistuje väčšie privilégium. A odmena za toto je večná. Ale tiež, ako sme už hovorili predtým, musíte prichádzať a nechať sa krmiť. Každý človek potrebuje byť krmený duchovne. A zistíte aj to, že nie je až tak ťažké objaviť to, čo vás síti. Po celom svete je množstvo úžasných Božích služieb, ale nie všetky vás nakrmia rovnako. Niekedy ľudia hovoria, ten a ten je môjim obľúbeným kazateľom. Myslím, že on je ten najlepší. Nuž, možno najlepší pre vás. Ale nepotrebujeme začať porovnávať. Kto je prvý, kto druhý a kto tretí. Toto nie je správne. Ale keď objavíte niečo, čo slúži vám, tak to chcete opäť jesť. Je to tak? Lebo to, čo to urobilo pre vás minule, tak to urobí znova. Takže cez tie isté kanály sa budete chcieť vrácať stále ku tým istým kanálom, lebo Boh si ich používa, lebo vie, z čoho vy priberiete, čo potrebujete. Toto krmí vás. Poďte prosím so mnou do listu Židom, do 13. kapitoly. Keď už hovoríme o krmení, bol som v štúdiu a pracoval som na škole viery. Videl niekto niektorú z našich škôl viery? Výborne. To je super. Ak ste to nevideli, choďte na web faithschool.org a tam nájdete od nás približne 500 posolstiev na tému viery. Každé má približne 28 minút, takže sú len krátke a neustále sa snažíme pripravovať ďalšie a ďalšie a je to zdarma, nič za to neplatíte. Nikde sa nemusíte prihlasovať, nikto nič od vás nechce, je to voľne dostupné. Začína to úplnými základmi, elementárnymi princípmi a poviem vám, že Pán ma napravil
Pýtal som si to od neho a modlil som sa za to, lebo som vedel, že sa musíme zamerať na ABC, na úplné základy a potom na nich budovať. Takže som sa začal pripravovať a mojou prvou témou bolo, čo je viera. Myslel som si, že to je to najzákladnejšie, čo len môže byť. Čo je viera? Ale Pán ma usmernil a povedal mi, prvé je prečo? Prečo práve viera? Tak som mu povedal, no dobre, Pane. A cúvol som. A tak toto bola jedna z prvých lekcií. Keď sa na to pozriete, uvidíte to. faithschool.org. Takže ešte raz list Židom, 13. kapitola a prosím, všimnite si, verš 7. Mnohí dobre poznáte verš 8, ktorý hovorí o tom, že Pán je stále ten istý, ale niekedy je lepšie vrátiť sa trocha späť a prečítať si zo pár veršov pred veršom, o ktorý vám ide, a potom aj zo pár veršov potom, kvôli kontextu. V Židoch 13.7 sa hovorí, pamätajte na tých, ktorí boli vašimi vodcami a ktorí vám hovorili Božie slovo. A nasledujte ich vieru, pozorujúc, aký bol koniec ich života. A potom hovorí, Ježiš Kristus je ten istý. Včera, dnes a na veky. Pravda sa nemení. Povedzte to nahlas. Pravda sa nemení. Nikdy. Nikdy. Pravda sa nemení. Jedna z tých najviac, ako to najlepšie vyjadriť, pre mňa jedna z najiritujúcejších fráz, ktorá sa v poslednom čase stala veľmi populárnou, je idea vašej pravdy a mojej pravdy. Toto pochádza zo zdroja zlej sily. Pravda je buď pravdou, alebo to nie je pravda. Bude niečo pravda, alebo nie. A čo vlastne takto ľudia hovoria? Nuž, ty máš svoju pravdu a ja mám zase svoju. A tým vlastne hovoria, pravda je to, čo hovorím, že je pravda. Pre mňa je pravdou to, čo si ja myslím, že je pravda, pre teba je pravdou to, čo ty hovoríš. A toto je lož. To nie je pravda. Pravda je pravdou, či ju poznáte, alebo nie. Pravda je pravdou, či už jej veríte, alebo nie. A ak by aj miliarda ľudí niečomu uverila, tak to ešte neznamená, že to je pravda. Aj keď sa všetci odborníci zhodnú na niečom, tak to neznamená, že sa z toho stane pravda. A hoci aj niečomu veríte a ste si niečím istí, tak tým sa to nestane pravdou. Keď niečomu veríte, tak tým sa to nestáva pravdou. Pravda stojí sama o sebe. Ježiš povedal, ja som pravda. A jeho slovo je slovom pravdy. Jeho duch je duchom pravdy. Pravda existovala dávno predtým, než sme prišli na svet. Že? A vďaka Bohu za pravdu. Vie niekto, čo pre vás pravda urobí? Pravda osvieti vašu temnotu, pravda vás zbaví zmätku a neistoty, pravda zodpovie vaše otázniky, pravda osvieti váš chodník a pravda vás urobí slobodnými. Je to tak? Ak ju príjmete, ak jej uveríte, ak budete podľa nej konať. Takže naše nasledovanie Pána znamená to, že sa pripodobňujeme jemu a jeho pravde. Namiesto toho, aby sme sa pripodobňovali tomuto bezbožnému svetu, k čomu stačí len to, aby ste nerobili nič. Len sa zobudíte, vypočujete si všetok odpad z televízie a z internetu, potom jednáte podľa toho, čo cítite a týmto sa pripodobníte neveriacemu bezbožnému svetu, budete zmýšľať ako on, vidieť veci ako on, hovoriť tak ako on. Potrebujete robiť Rimanom 12. Nepripodobňujte sa tomuto svetu,
Ale buďte premieňaní, tento výraz znamená proces. Premieňajte sa čím? Obnovou svojej mysle. A čo bude obnovovať vašu mysel? Pravda. Pravda. A ako pravda obnovuje vašu mysel, tak si uvedomíte. Toto, čo hovoria, nie je tak. To nie je pravda. Lebo ak toto je pravda, tak tam to nemôže byť pravda. Lebo si to odporuje. A takto sa začína diať to, že začínate vychádzať z toho, že ste bezbožní a svetskí a stávate sa viac podobní Pánovi. Až budete zmýšľať viac ako on, viac vidieť veci ako on, ale toto sa neudeje automaticky len preto, že ste znovu zrodení. Všimnite si ešte jedno. Aj pastor o tomto hovoril na začiatku, keď čítal pasáž z Efežanom 4, ktorá sa s týmto dokonale doplňa. Takže ešte raz, všimli ste si, čo sa tu hovorí? Ježiš Kristus je ten istý, včera, dnes aj na veky. Povedzte znova, pravda sa nikdy nemení. Nikdy. A tesne predtým sa tu hovorí, pamätajte na tých, ktorí boli vaši vodcovia a ktorí vám hovorili pravdu. Božie slovo. A nasledujte ich vieru. Pozorujúc, aký bol koniec ich života. Toto miesto hovorí o dvoch veciach. Nie len o učení viery. Áno, hovorí sa tu o vyučovaní slova a viery, ale hovorí sa tu aj o ovoci a výsledkoch viery. Výsledok, finálny produkt, nie len vyučovania viery, ale aj žitia vierou. Lebo nie každý, kto vyučuje vieru, aj žije vierou. Do takej miery, akou o nej vyučuje. Je to podobné tomu, čo sa deje pri niektorých lekároch, ktorí kážu pacientom robiť niektoré veci, ale sami ich nedodržujú. Ani právnici vždy nežijú podľa svojich rád. A kazatelia sú rovnakí. Ale čo sa týka vás, tak najlepším príkladom, ktorý máte nasledovať, sú tí, pri ktorých môžete vidieť výsledky toho, čo vyučujú a kážu. Výsledky v ich životoch. Počúvate ma? O takýchto sa tu hovorí, že ich máte nasledovať. Nasledujte takýchto. A hneď na to hovorí, Ježiš Kristus je nemenný, stále rovnaký. A tak jeho služobníci budú rovnakí ako on. Budú ho reprezentovať, budú nemenní, stáli. Budú kázať a vyučovať rovnaké veci o 20 rokov, 40 rokov a budú toto stále rovnako aj žiť. Budú získavať viacej svetla ohľadom tohto, ale nebudú sa meniť a meniť pravdu. Viete, Pán vám nikdy nedá nejakú updateovanú, vylepšenú pravdu, ktorá by sa nezhodovala s tou predchodzou, ktorá by ju nahradila a tak by ste tú starú mohli ignorovať. Nikdy, nikdy, lebo pravda je čo? Pravda je vždy pravdou, nikdy sa nemení. Nikdy. Takže vždy to bude postupný vývin. Vždy to bude svetlo a bude sa diať to, že ako v tom budete chodiť a rásť, tak zistíte, že to, čo vám Pán hovoril pred rokmi, tak budete stále viac a viac vidieť, čo vám povedal a čo mienil tým, čo hovoril. On nezmení to, čo ste videli, len vám k tomu niečo pridá. Takže všimnite si, čo tu hovorí, pamätajte na tých, pozrime sa, ako je to v inom preklade, pamätajte na svojich vodcov, ktorí vás vyučovali Božiemu slovu a rozmýšľajte nad všetkým dobrom, ktoré vzišlo z ich životov. Tu sa nehovorí o učení, ale o tom, čo robili, o tom, ako žili. A nasledujte príklad ich viery. Nasledujte príklad ich viery. To neznamená, že tých ľudí musíte úplne osobne poznať. Ani s nimi nemusíte stráviť veľa času, aby ste toto mohli robiť. Ale Boh koná veci cez duchovné spojenie.
a duchovné zjednotenie. Ale je na nás, aby sme to nasledovali. Povedzte nasledovať. Všimli ste si, že Ježiš nikdy nepovedal: ja som dobrý kauboj. Poviete, a čo je zlé na tom byť kauboj? Nič nie je zlé na tom byť kauboj, lenže kauboj ženie stádo. Rozumiete? Počúvate? Ženie svoje stádo a toto Ježiš nerobí. Čo povedal? Ja som dobrý čo? Pastier. A toto slovo funguje dodnes. Existujú pastieri, ktorí pasú stáda rovnako, ako sa to dialo pred 1000 ročiami. A 10. kapitola Jána vykresľuje tento obraz. Moje ovce poznajú môj hlas. A pokračuje takto. Ja ich volám a oni ma nasledujú. Čo robia? Nasledujú ma. Alebo aj nie. Záleží to na ovciach, či ho nasledujú alebo nie. Ak však nenasledujete dobrého pastiera, tak ste hlúpou ovcou. Pretože okolo vás pobehujú predátori. A mienim tým diabla. Obchádza ako revúci lev, hľadajúc, koho by mohol zožrať. Tešíte sa z toho slova mohol? Znamená to, že niektorých nemôže. Koľký z vás, čo ste tu poviete, ja som ten nemôže. Nuž to platí, ak nie ste hlúpou ovcou. Prečo? Lebo tie, ktoré môže zožrať, sú oneskorené, tulácké ovce, ktoré nasledujú len tak zďaleka, ktoré nepočúvajú, ktoré idú svojou vlastnou cestou. Presne takéto vyhľadávajú predátori. Tie slabé, ktoré môžu odlúčiť od stáda, takéto vyhľadávajú predátori. Toto je presný spôsob, ako pôsobí nepriateľ. Takže ak ste múdrou ovcou, tak budete robiť to, čo hovorí žalmista. Moja duša ťa horlivo nasleduje. Takže keď Pán náhle zastaví, vy mu narazíte nosom do chrbta. Prepač, Pane, nevedel som, že zastaneš. Prečo? Lebo on je svetlom. Čím bližšie k nemu zostávate, v o to väčšom svetle kráčate. Čím ste od neho vzdialenejší, tým je tam viac a viac tmy. A v tejto nebezpečnej, tmavej džungli tohto bezbožného sveta chcete zostávať v blízkosti svetla, pevne s ním spojený. To znamená každý deň sa k nemu približovať. To znamená každodenná modlitba a hľadanie Pána. Krmenie sa jeho slovom, zostávanie v jeho blízkosti. Povedzte nahlas, zostávanie v jeho blízkosti. Takže pamätajte na svojich vodcov, pamätajte na tých, ktorí vám hovorili Božie slovo a nasledujte ich vieru. Teraz vám poviem ešte iné miesta, kde Pán takéto niečo hovorí. Lebo to, o čom tu teraz hovoríme, Pán opakoval častejšie. Spomínate si, ako v evanjeliách zvykol hovoriť? Nasleduj ma. Nehovoril to? Nasleduj ma. Nasleduj ma. Pozrime si zo pár tých miest. Marek 2.14. Nehľadajte to, ja to prečítam. Uvidel Léviho, ako sedí na colnici a povedal mu, nasleduj ma. A píše sa tam, že on sa postavil a nasledoval ho. Koľký z vás si myslíte, že v písme je dôležité každé slovo? Otázka, nútil ho k nasledovaniu? Nie. Urobil to, že ho pozval a povolal. Ale nejako ho nenútil. Pamätáte si, čo Ježiš povedal? Mnohí sú povolaní, ale čo? Len zopár je vyvolených. Prečo? Lebo nie všetci, ktorí boli povolaní, na to zareagovali. Spomeňte si na príklad, ktorý ohľadom tohto Pán dal. Je tu hostina, ktorá je pripravená, ale mnohí majú rozličné výhovorky. Nemôžem prísť, lebo toto a toto. Všetci títo ľudia boli povolaní, boli pozvaní, ale neprišli. A tak Pán povedal sluhom, choďte von na ulice, pri ploty a prinúťte ľudí, aby prišli. A bude množstvo ľudí, ktorí skončia tak, že budú zapojení do Božieho diela, ktorých by tam iní vôbec neočakávali.
pretože neboli talentovaní, chýbalo im mnoho vecí, ale boli dostupní. Počúvate ma? Jednoducho nemali nič osobné, čo by bolo pre nich dôležitejšie, než správne zareagovať na Pánovo pozvanie. Takže musíte si dávať pozor na svoj život. Musíte si dávať pozor na to, aby ste neboli tak zanepráznení, a to vecami tohto života, vašou prácou a plánmi, školou, zábavou, športom, golfom, rybárčením, nech už je to čokoľvek. Musíte si na toto dávať pozor, lebo sa môžete dostať do bodu, kedy niečo začne zaberať všetok váš čas. Nepriateľ je veľmi lstivý a onedlho zistíte, že sa to začína dostávať do konfliktu s modlením sa, čítaním slova, chodením do cirkvi, s akýmkoľvek zapojením sa do Božej práce. Nepriateľ je v tomto veľmi prefíkaný. A mnoho ľudí je zasiahnutých nekonečnou zanepráznenosťou. Koľkokrát ste počuli odpoveď na túto otázku, ako sa máš? Mám tak veľa práce, tak veľa. Sú chvíle, kedy si musíte položiť otázku. Koľko z tohto je to, do čoho ma Pán voviedol, aby som robil? A ak budete úprimní, tak sa často prichytíte pri tom, že sú niektoré veci, ktoré zaberajú nekonečné hodiny a dni vášho života, ale o ktorých o 100 rokov nikto nebude nič vedieť, ani na nich nebude záležať. Nebudú mať žiadny vplyv na nič. Písmo hovorí, buďte múdri na to, aby ste vykupovali čas. Povedzte, vykupuj čas. Vykupuj čas. A prečo? Čo to znamená? Kupuj späť čas. Využívaj ho najlepšie, ako sa dá. Pán nám z Phyllis pred rokmi povedal, aby sme sa modlili túto modlitbu a uvoľnili pre ňu vieru. A ja vás do nej vovediem, ak chcete, ohľadom tejto veci. Uvedomujúci, ako už hovoril brat John, že sme v službe už 40 rokov. Chvála Bohu, sme nečakali príliš dlho na to, aby sme začali. Mali sme asi 20 rokov, keď sme to rozbehli. A vďaka Bohu za to. Pretože sú veci, ktoré vyžadujú čas na to, aby boli vybudované a rozvinuté. A tých 40 rokov prebehlo celkom rýchlo. Takže teraz som už 60-tník a tak ďalších 20 rokov je vlastne polovica času, ktorý sme strávili v službe. A potom už budem 80-tník. Áno, Pán vás môže zachovať dlho, ale je mnoho ľudí, ktorí sa nedožijú 80-ky. Je to tak? Štatistiky hovoria, že každý deň na Zemi zomrie okolo 160 000 ľudí. Každých 24 hodín. Každú sekundu takmer 2 ľudia. Ďalší dvaja a nie každý z nich bol starý. Mnohí neboli ani v strednom veku, mnohí boli len mladí ľudia. Preto som povedal, že máte byť pripravení odísť. Ale rovnako by ste nemali predpokladať to, že máte pred sebou ešte 50 rokov, alebo 70. Kto to povedal? Nikto vám to nikdy neslúbil. Áno, Pán chce, aby ste toľko žili, ak ho budete nasledovať. Ale ak ho nenasledujete, nemáte žiadnu záruku veku. Ak ho nasledujete a vaše telo je pre neho, tak potom on je tu pre vaše telo. A tak vás bude zachovávať a nasíti vás dlhým životom. Zachová vás dlho nažive, ale dožiť sa viac ako 100? Keď sa tu rozhliadnem, tak vidím mnoho ľudí, ktorí sú už za polovicou tohto veku. Je to tak? A čo sa týka času, tak pre Boha je 1000 rokov toľko, ako jediná noc. Ako tá minulá noc. Spomínate si, ako sa vám javil včerajší večer? Poďme, kontrola pamäti. Včerajší večer. Pamätáte si ho? Včerajší večer. Včerajšia noc. Vaše vnímanie času, ako sa vám táto noc javila dlhá, tak takto sa 1000 rokov javí Pánovi. Ako včerajšia noc. Lenže jeho vnímanie času je správne. To naše je mimo. Pretože sme tak mladí. Sme tu len kratučký časový okamih. Nám sa zdá, že 100 rokov je strašne veľa času. Ale nie je to tak. Takže,
Ak sa javí 1000 rokov Pánovi ako jeden deň, tak 100 rokov je preňho len 10 tohto času. A to je niečo vyše 2 hodín Božieho času. A ak máte viac ako 50, tak vám zostáva nejaká hodinka. Predtým, než odídete. Koľký si myslíte to, že ak vám zostáva už len hodina, tak z nej nechcete premrhať 15 minút. Tým, že nebudete robiť nič. Len to tak rozhajdákate. Bez rozmyslu, bez cieľa. Musíte si dávať pozor, aby ste neboli vedení svojimi potrebami, vedení inými ľuďmi, vedení strachom, vedení tlakom a podobnými vecami, lebo takto vás chce nepriateľ okrádať. Zapojíte sa do jednej veci, tá vedie k ďalšej, už na to treba viac času a potom ešte viac a ak by ste sa niekedy zastavili, tak by vám došlo, že Pán vám nič z tohto nekázal robiť. Ak by ste ho počúvali, tak by ste počuli, ako vám hovorí. Nie, nerozbiehaj toto. Ale teraz to už zaberá veľa času. Koľko viete, že diabol je zlodej? Vždy sa vás snaží okradnúť. Ale je na nás, ako veľa mu dovolíme ukradnúť. Zo všetkých vecí, ktoré majú veľkú hodnotu a cenu, je čas oveľa cennejší než akýkoľvek majetok a peniaze, lebo toto všetko sa dá nahradiť, ale čas je nenahraditeľný, je krátky. Pán nám povedal z Filis, aby sme sa modlili, keď sme sa spätne pozerali na našu službu a rozmýšľali o budúcich 20, 30 a ak Pán dá 40 rokoch. Čo s týmto? Lebo tých minulých 40 rokov ubehlo veľmi rýchlo. Ako je to u vás? Nehovoríme o nejakom strašne dlhom čase. Koľký z vás ste si ešte len ledva zvykli na číslo 2023? A ani sa nenazdáte, už sa to zmení, lebo sme už v polovici roka. A o chvíľu už si budete musieť zvykať na 2024. A koľko takých rokov ešte pred sebou máte? Koľko ich ešte máte? Pamätám si, ako som pred rokmi prezeral svoj harmonogram. Nebol to papierový, ale digitálny kalendár, ktorý sa dal listovať roky a roky dopredu. A tak som sa díval ďalej a ďalej, až som sa dostal k určitému dátumu a tu som si povedal, no počkaj, nemyslím si, že vtedy tu ešte budem. Možno. Ľudia jednajú tak, ako by to bol nejaký obrovský šok, keď niekto zomrie. Ale nemal by to byť pre nich šok. Znamená to, že žili v určitej fantázii. Keď žijete tak, že to, čo robíte teraz, budete robiť do nekonečna. Ale toto je život vo fantázii. Nie, skoro, veľmi skoro odídete. A ja odídem. Naši rodičia, naši priatelia, je to tak. Každý, koho poznáte, skoro, veľmi skoro. A tak je treba byť na to pripravený. Ale zároveň by ste nemali byť okradnutí o roky, ktoré by ste mali prežiť. Ale tam záleží na tom, čo s nimi robíte. A tak nám Pán povedal, aby sme boli vo viere, ohľadom nasledujúcich 20, 30, 40 rokov, nech už je to koľkokoľvek. Aby sme ohľadom nich boli vo viere, že nám bude pomáhať využívať náš zvyšný čas, silu a zdroje pre najlepšie a najvyššie ciele, aby sme to nepremrhali. Lebo sú určité veci, ktoré môžete robiť, nie sú zlé, ale nie je z nich kto vie aké ovocie. Ale sú iné veci, ktorých ovocie ide do večnosti. Takže chcete sa takto pomodliť? Postavte sa. Ešte som neskončil, ale teraz sa postavte, preukážte Bohu úctu, a pomodlite sa nahlas. Otec Boh, ďakujem Ti za svoj život, ďakujem Ti, že si ma zachovával v rokoch, ktoré som doteraz prežil. Ak by nebolo Teba, tak by som už zahynul. A to už dávno. Ďakujem Ti za to, že ma zachovávaš. A teraz ťa prosím a pýtam si od Teba, pomáhaj mi vykupovať môj zvyšný čas, ktorý mi zostáva tu na zemi. Ukazuj mi a posilňuj ma, aby som videl, ako najlepšie využívať pre najvyššie ciele moje zostávajúce roky
moju silu a zdroje. Ukazuj mi, kde premrhávam svoj čas a kde ho dobre využívam. Pomáhaj mi vykupovať svoj čas. V mene Ježiš. Amen. Amen. Ak ste to mienili vážne, tak on to vie a okamžite vám začne ukazovať. Toto je dobré využitie tvojho času, toto rob viac, ale toto je totálne mrhanie časom. Skonči s tým. A keď niečo uvidíte, tak to neodkladajte, lebo takto stále mrháte svojim časom. Ak niečo uvidíte, napravte to. Zmente to a rátajte s tým, že nie všetci okolo vás tomu budú rozumieť, lebo ľudia, ktorí mrhajú svojim časom, od vás očakávajú, že vy ho budete mrhať s nimi. Je to tak? A sú nahnevaní, keď vy to nerobíte. Myslel som si, že si môj priateľ. Áno, som. Chcete byť vedení duchom alebo ľuďmi? Buďte vedení ním, duchom. Prosím, sadnite si. Pán povolal Léviho, nasleduj ma. A on sa postavil a nasledoval ho. V Markovi 8:34 povedal učeníkom, každý, kto chce ísť za mnou, nech zaprie samého seba, vezme svoj kríž a nasleduje ma. Povedzte, nasleduje ma. Ján 1:41. Ježiš našiel Filipa a povedal mu len tieto dve slová. Nasleduj ma. Dnes môžete počuť, ako toto duch hovorí ľuďom po celej planéte. Na tejto aj na druhej strane sveta. Každému, kto má uši na počúvanie, Pán hovorí. Nasleduj ma. Nasleduj ma. Ale mnoho ľudí odpovie, dovol mi najskôr dokončiť toto a potom pôjdem. Kedysi Pánovi jeden človek povedal, nechaj ma ísť pochovať si otca. Nebolo to tak, že by jeho otec bol mŕtvý. Hovoril o tom, že najskôr počká, kým zomrie a potom ho pochová. A Pán mu povedal, nechaj mŕtvych, nech si pochovávajú svojich mŕtvych. Ty ma nasleduj. Ľudia povedia, ale veď to je rodina. A rodina by nemala byť na prvom mieste. Počúvate ma? Keď dávate rodinu na prvé miesto, tak tam dávate vlastne seba, lebo je to vaša rodina. Počúvate ma? To je stále o vás. A keď sú u vás deti na prvom mieste, tak tým ich učíte, aby seba stavali na prvé miesto. Existuje len jediné prvé miesto. Takže, keď dáte Pána na prvé miesto, tak to je to najväčšie, čo ste kedy urobili. Pre seba, pre svoje deti, vnúčence, lebo len takýmto spôsobom získate plné požehnanie pre svoj život, plné zaopatrenie a plný úžitok. Väčšina ľudí toto nerobí, ale vy môžete. Poďte so mnou teraz na iné miesto. Poďte do Matúšovho evanjelia, do 4. kapitoly. Matúš 4. Kresťania by sa nemali báť toho, že zomrú. Vlastne by ste sa na to mali tešiť. Ale nechcete byť okradnutí. Veď život už sám o sebe je veľmi krátky. A tak nechcete odísť predčasne. A okrem toho, ak odídete predčasne, tak my, čo tu zostaneme, musíme robiť aj za vás. A to sa nám celkom nepáči. Kto vie, možno sa tam raz ukážeme hore vo vašom dome a povieme, hej, to čo malo byť? Ale nie, v nebi nebudú žiadne zvady. Lebo inak by ste mali plnú záhradu ľudí u vás v nebi. Ale rozumiete, o čom hovorím. Preto Pán povedal, žatva je veľká, ale čo? Pracovníkov je čo? Nie mnoho. Málo. Potrebujeme úplne každučkého, ktorého len môžeme získať. Aby fungoval naplno. Aby bol naplno aktívny. A potrebujeme ešte viac. Ľudia hovorievajú, myslím si, že je príliš veľa cirkví, príliš veľa služobností, príliš veľa kazateľov. To je preto, že väčšina ľudí ešte neprišla k Bohu. Ak by polovica
polovica mesta, okresu, polovica kraja prišla k Bohu, tak s cirkvami, ktoré tu sú, by to bolo inak. Jasné? Nezvládli by to tu. Nie. Nemyslíte si, že ich je veľa. Potrebujeme ich viac. Čo povedal Ježiš? Robotníkov je málo a to je pravda. Takáto je realita, lebo tu máme mnoho ľudí, ktorí si cez deň na Boha ani nespomenú. Majú svoje životy a plány a na Boha nemajú čas. Takže vy budete pochválení, ak sa podávate Bohu. Ak vás zaujíma jeho plán pre váš život, tak ste jedným z toho mála. Počuli ste to? A Boh na toto nezabudne. Nikdy nezabudne na to, že vo svete s miliardami ľudí, ktorí si vôbec nepripustili jeho existenciu, vy ste to urobili. Nikdy na to nezabudne. On nie je nespravodlivý, aby zabudol na vašu námahu. Bude si vás pamätať, budete odmenení a budete súčasťou jeho večného kráľovstva. Budete mať kráľovské zodpovednosti. Biblia hovorí, že niektorí budú mať na starosti a budú vodcovia 5 miest. Niektorí budú vládnuť nad 10 mestami, rovnako skutočnými mestami, akými sú dnes New York, Los Angeles, ale o mnoho krajšími. Vďaka Pánovi. Matúš 4. Nasledovanie je dobrovoľné rozhodnutie. Ale na to, aby sme sa stali tými, k čomu nás Boh povolal, aby sme boli, je nasledovanie kľúčové. Nemôžete sa rozvinúť k tomu, k čomu vás Boh povolal a k čomu vás určil, bez nasledovania. Pozrime sa na Matúša 4:18. Ježiš sa prechádzal popri Galilejskom jazere a uvidel tam 2 bratov, Šimona, zvaného Peter, a jeho brata Andreja, ako hádzali do jazera siete, lebo boli rybári. Takže mali svoj život, mali rodiny, mali zamestnanie, podnikali v oblasti rybárstva. Pre väčšinu ľudí je toto všetko. Žijete, robíte toto a potom zomriete. Lenže tu k ním prichádza Ježiš a hovorí im: pomôžte mi, čo im povedal? Čo im povedal? Nasledujte ma. Nasledujte ma. A keď im to povedal, bolo to na ich rozhodnutí? Či to urobia, alebo či to neurobia? Mnohí sú povolaní, ale len relatívne málo je vyvolených. A prečo? Lebo mnohí ľudia ignorujú Božie volanie. Je mnoho ľudí, ktorí počuli volanie, ale zvolili si ignoráciu. Mám jedného dobrého priateľa, ktorý sa volá Happy Caldwell, je pastorom cirkvi v Little Rocku v Arkansase, so svojou ženou sú už na dôchodku, ale majú sieť, televíznu sieť, ktorá pokrýva celý štát s názvom Víťazná sieť. A pred mnohými rokmi to mi povedal. Pán s ním jednal o tom, aby takéto niečo spustil. Ale on bol príliš zamestnaný cirkvou, dialo sa tam mnoho vecí a nevedel nič ohľadom televízie a tak sa mu do toho nechcelo. Určitú dobu to naťahoval, až sa to dostalo do bodu, kedy sa muselo rozhodnúť, buď to bude robiť, alebo nie. A tak povedal: dobre, pane, urobím to. Urobil prvé kroky, po prvom nasledoval druhý a tretí, napokon kúpili vysielaciu stanicu, kúpili kamery, vysielacie zariadenie a jedného dňa mu to došlo a v modlitbe povedal: pane, že som ja nebol prvý, ktorému si toto povedal, aby to urobil. A pán odpovedal: nie. A pane, môžem sa spýtať, koľký som bol v poradí? A neviem, či si to dobre pamätám, ale myslím, že povedal číslo 6. Bol až 6. v poradí. Nie je to zaujímavé? Nemyslíte, že toto sa stáva často? Že pán žiada od ľudí, aby niečo urobili, ale oni to neurobia. Ale toto vedie do bodu, kedy si vyminú svoj čas. Pán si ich chcel použiť, boli jeho prvou voľbou, ale nemohol na nich čakať do nekonečna. Rozumiete tomu? Áno, pán je veľmi milostivý, veľmi milosrdný a trpezlivý, ale príde čas,
kedy služba, ktorú ľudia nechcú prijať, musí byť vykonávaná. Ak to nebudete robiť vy, tak na to musí nájsť niekoho iného. A ten človek dostane odmenu. Takže Boh si musí použiť niekoho. A nemusíte to byť vy. Nemusím to byť ani ja. Môže to byť niekto iný. Ale ja nechcem, aby niekto iný dostal moju odmenu. A čo vy? Mám si vziať tú vašu? Čo by ste mali povedať? Čo? Nie, to sa nestane. Ja si získam svoju. Je to tak? Ale to znamená, že budete musieť čo? Budete ho musieť nasledovať. Budete musieť odpovedať na jeho volanie, budete musieť zareagovať. Takže im povedal, nasledujte ma a všimnite si, čo je ďalej. Pán mi na toto miesto zvlášť poukázal. A ja vás urobím rybármi ľudí. Ja z vás urobím niečo, ak ma budete nasledovať. Ste hore alebo spíte? Je vám to jasné? Ja vás urobím rybármi ľudí. A dôvod, prečo si o tom čítame, je ten, že to okamžite urobili. Okamžite zanechali svoje siete, a to uprostred pracovného dňa. A nasledovali ho. A keď poodišiel odtiaľ, uzrel iných dvoch bratov, Jakuba syna Zebedejovho a jeho brata Jána, ako si s otcom opravujú na lodi siete. A povolal ich, a oni ihneď zanechali loď aj otca a nasledovali ho. Nasledovali ho. Marek opisuje túto udalosť trocha inak. Ježiš im povedal, poďte za mnou a ja spôsobím, aby ste sa stali rybármi ľudí. Marek 1.17. Ja urobím, že sa stanete. Tento výraz ja urobím znamená uskutočniť. Spôsobiť, že sa to stane. To, čo Boh urobil, aby sme sa stali, je podobné len Bohu. Je to naozaj udivujúce. Tá výkonnosť a tie schopnosti, ktoré do nás vložil, my si vôbec neuvedomujeme rozsah, aké veľké je to, pretože sme tak mladí. Keď Pán povedal v písme, moje malé deti, to nie je nejaká obrazná reč. Je to ako keď storočný hovorí ku dvojročnému. Len ten rozdiel je omnoho väčší. Tá medzera je omnoho väčšia. A pomáha nám to v tom, aby sme si uvedomovali určité veci. Boh nevyhľadáva dokonalosť v poznaní, lebo vie, aký sme mladí a ako veľa toho nevieme. Nehľadá u nás dokonalé metódy, ani dokonalý talent. On hľadí na srdce. Je to ako keď 4-ročné dieťa niečo nakreslí a potom to ukazuje otcovi alebo mame. Pre cudzieho človeka je to len čmáranina. Ale ak to dieťa do toho vložilo všetko a vynaložilo maximálnu snahu, tak čo urobia rodičia? To je nádherné. Nie je to tak? A takto Pán vidí nás. Takto je to medzi nami a ním. Hladí na naše srdce a veľmi často to máme vyfarbené za obrysové čiary. Ale pokým je vaše srdce v poriadku a vy ho milujete, chcete ho potešovať, chcete ho poslúchať, tak hovorí, to je úžasné, to je naozaj dobré, len tak ďalej. A ako kráčame ďalej, tak sa učíme, rastieme, rozvíjame sa, nenaučíte sa plnosti všetkého za 3 dni po znovuzrodení, ani za 3 roky po znovuzrodení. A je mnoho ľudí, ktorí sa nikdy nerozvinú. Znovu zrodili sa pred 60 rokmi, ale ešte stále sú bábätká. Nikdy nenarástli, lebo ho nechcú nasledovať. Nechcú ho nasledovať, lebo majú svoje plány a svoje veci. Kľúč k tomu, aby ste sa rozvinuli a narástli do toho, k čomu ste povolaní, aby ste sa stali, je nasledovanie. Povedzte, nasledovanie. Formujete, pretvárate sa v to, čo nasledujete. Poďte do 2. listu Korinským,
3. kapitola. Ste v poriadku? Vydržíte ešte? A prídete ešte aj zajtra večer? Lebo to nestihnem dokončiť počas dnešného večera. 2. list Korinským, 3. kapitola, verš 17. 2. Korinským 3.17. Pán je duch. A kde je duch Pánov, tam je sloboda. Čo urobí pre vás pravda? Urobí vás slobodnými. Ale ako sa vôbec dozviete o pravde? Takže slovo Božie je inšpirované duchom pravdy. Že? Takže vlastne vidíme, že tieto dve miesta hovoria o tom istom. Kde je duch Boží, kde je duch Pánov, tam je sloboda. Ale my všetci, toto funguje pre každého. S odkrytou tvárou, to je ničím nezahalená tvár. Lebo predtým hovoril o závoji, ktorý zakrýval Mojžišovu tvár. Ale toto je bez akéhokoľvek závoja. Žiadna opona, žiaden záves medzi nami a tým, čo vidíme. Vidíme, pozorujúc akoby v zrkadle, hľadiac akoby do zrkadla na slávu Pánovu, a tak sme čo? Premieňaní na čo? Na aký obraz? Na aký obraz? Na ktorý pozeráte? Meníte sa na to, na čo sa pozeráte. Ale neudeje sa to naraz, v jednom okamihu. Je to proces. Sme premieňaní na ten istý obraz zo slávy ku sláve. A je to úchvatné. Je to z jednej úrovne slávy, od jedného rozvinutia v sláve, na ďalšiu úroveň takéhoto rozvoja. A deje sa to cez ducha Pánovho, ktorý je duchom pravdy, a tam, kde je duch Pánov, tam je sloboda. Ste oslobodzovaní od toho, že ste boli svetskí a bezbožní, oslobodzovaní od obmedzení temnoty a nevedomosti a stávate sa viac podobní jemu. A ste stále viac podobní jemu. A stávate sa ešte viac podobní jemu. A ešte viac podobní jemu. A malo by to byť tak, že keď vás ľudia určitú dobu nevideli a potom vás uvidia, tak si povedia: "Och, ty si sa zmenil." Halleluja. Ty si sa tak zmenil. Čo sa to s tebou deje? Biblia hovorí, že potom, keď už bol Ježiš vzkriesený z mŕtvych a učeníci začali pravidelne robievať zázraky, tak si dokonca aj nepriatelia všimli, že to sú tí, ktorí boli s Ježišom. Pretože keď schmatnete niekomu ruku, chromému mužovi pri krásnej bráne a poviete mu: "Prikazujem ti vstať v mene Ježiš", tak to je presne to isté, čo robil Ježiš. Je to tak? Je to presne to, čo by urobil Ježiš. A viete prečo? Lebo je to niečo, čo Ježiš pokračoval robiť cez Petra a Jána. A kde sa oni naučili, ako to robiť? Kde na to prišli? Je tak veľa vecí, ktoré vám nikdy nenapadnú, až kým neuvidíte niekoho iného, ako to robí. Tak veľa vecí v živote vás ako veriacich, v službe, v cirkvi, až kým neuvidíte niekoho iného, ako to robí. Cez Ducha Božieho. S Božou víziou, s Božou vierou, s Božou múdrosťou. Inak vám to ani nenapadne. Ani sa neodvážite v to veriť. Ani vám nenapadne, že by ste v to mali veriť. Až do okamihu, kým nie ste pri niekom, nasledujúc to, čo by ste mali nasledovať. Ste premieňaní. Meníte sa počas toho, ako nasledujete. Meníte sa počas toho, ako to pozorujete. Poďte prosím teraz do Filipským, do 4. kapitoly. Nemáme takéto príklady v Biblii? Je ich tam celé množstvo. Elizeus a... Poviete mi, kto to bol? Elizeus a kto? Eliáš. A čo nová zmluva? Pavol a Timotej.
Ježiš a 12. Že? A takto môžem pokračovať ďalej a ďalej. Uvidíte, že Boh robí to, že vás spája s ľuďmi. S ľuďmi, ktorí sú ďalej v chodení vierou, než ste vy. Či sme nečítali v našom texte v Židom 13, aby sme si vážili, počúvali a podávali sa tým, ktorí sú nad vami, ktorí vás vyučovali slovo, ale nenasledujte len to, čo tí ľudia učili. Nasledujte to, čo robia. Ich vieru, ako ňou žili a chodili. Toto nasledujte. Uvedomujúci, že to je konzistentné, stále, lebo hneď nasledujúci verš hovorí, Ježiš Kristus je ten istý každý deň aj každú noc. A prečo? Lebo pravda sa nemení. Božia viera sa nemení. Ani Duch Svätý sa nemení. Ako byť vedený duchom sa nemení. Spravodlivosť sa nemení. Svetosť sa nemení. Boží pokoj sa nemení. Ani radosť Pánova sa nemení. Sice je vždy môžete mať viac a viac, ale nikdy sa nemení. Nič to nenahradí, nič to nemôže nahradiť. A nič s tým nemôže skoncovať. Ale vy musíte nasledovať. Potom budeme vedieť, povedal prorok, ak budeme nasledovať, aby sme vedeli. Povedzte nasledovať, nasledovať. Vo Filipským 4 Boží duch hovorí cez Pavla, ktorý píše cirkvi vo Filipách. Vo verši 4 povedal, aby sme sa neustále radovali. Vo verši 6 o nič nebuďte ustarostení. Verš 7 nech Boží pokoj chráni vaše srdcia a mysle. Verš 8 rozmýšľajte o tomto a o tomto. Verš 9 tým veciam, ktorým ste sa aj naučili, aj ste ich prijali, ale tu na to nekončí. Čo ďalej? Ktoré ste počuli a aj videli na mne. Nie len to, čo ste ma počuli vyučovať, ale aj to, čo ste ma videli robiť. Videli ste, ako v tom chodím. Tomu, čomu ste sa naučili, čo ste prijali a počuli a videli na mne, čo? Robte to. Aj vy to robte. Ale ako ste to mohli napodobňovať? Len tak, že ste boli pri Pavlovi. Ako môžu dvaja spolu kráčať, ak sa nezhodnú? Toto hovorí slovo. A týka sa to toho, že tí dvaja sa dohodli, že pôjdu na to isté miesto. Napríklad odchádzate z Great Junction a poviete mi, idem do Kalifornie a ja vám poviem, idem s vami. Ale ja idem do Maine. Smejete sa, ale ľudia toto skúšajú robiť. Nie, nemôžeme ísť spolu, ak sa nezhodneme, že ideme na to isté miesto. Že? A jeden z nás bude musieť viesť. Jasné? Lebo inak to nefunguje. Takže, kamkoľvek ide vodca, tak tam sa jeho nasledovník musí rozhodnúť, že pôjde tiež. A ak niekoho nasledujete, tak nech už ten človek ide na akékoľvek miesto, vy idete s ním. A nech ten človek skončí na akomkoľvek mieste, vy tam skončíte s ním. Lebo ho nasledujete. Záleží na tom, Božie deti, koho nasledujete? O, a ako? Niekto povie, ale ja nasledujem len Pána. Nuž, takto to nefunguje. Lebo on nám niečo povedal. Koľký si spomínate, že Pavol povedal, nasledujte ma tak, ako ja nasledujem Krista. Čo týmto vlastne povedal? Robte to, čo ste počuli a videli u mňa. Ale čo, ak by ste povedali, nie, ja nasledujem Pána. A čo títo Filipania? Boli pod jeho službou. Boli spasení cez jeho službu. On bol ich vodcom. On bol tým, kto ich vyučoval slovo. On bol z tých, o ktorých písmo hovorí, nasledujte ich vieru. Videl som, ako niektorí krútili hlavami. Podržte si toto miesto a poďte späť do listu Židom. 13. kapitola. Ľudia hovorievajú, ja nasledujem len Pána. Toto môže byť vzbura.
Lebo keď vám on povedal, aby ste nasledovali niekoho a vy poviete, nie, pane, ja budem nasledovať len teba, tak ho nenasledujete, lebo on vám povedal, čo máte robiť. Počúvate ma, či nie? Nenasledujete nikoho, kto vás odvádza od Boha. Počúvate, čo hovorím? A toto zahŕňa aj vášho manžela či manželku. Nenasledujete nikoho, kto opúšťa Boha, kto od Neho odchádza. Nasledujete tých, ktorí nasledujú Jeho. Takže si to zopakujme, čo hovorí náš text zo Židom 13. Verš 7. Pamätajte na koho? Na Ježiša? Nie. Nie. Na tých. To sú ľudia, vaši rovesníci, vo vašej generácii, vo vašom živote, tých, ktorí vás vedú. Kto by mal byť toto? Dnes existuje obrovské množstvo cirkví, ktoré vám nedokážu povedať jediné meno, o ktorom by povedali, že je nad nimi, v Pánovi. Nie. Žijeme vo vzpúrnej, rebelujúcej generácii, kde toto ľudia nemajú radi. Ja nie som pod nikým, len pod Pánom. Ale čo ak vám povedal, aby ste niekoho nasledovali? Núž, je to len medzi mnou a ním. Zjavne ste sa s ním o tom nerozprávali. Ľudia majú ohľadom týchto vecí zvláštne predstavy. Vieš, Pán je takýto. Ale podľa určitých vecí, ktoré robia a čo hovoria, vidíte, že nie sú poddaní. A aj žalmista povedal, myslel si, že ja budem tebe podobný, ale ja ťa za to karhám, vyčítam ti to. Je mnoho ľudí, ktorí pretvorili Boha na svoj obraz a predpokladajú, že Boh rozmýšľa tak, ako oni. Nie, vôbec nie. Pamätajte na svojich vodcov, ktorí vám hovorili Božie slovo a robte čo? Nasledujte čo? Nie len ich vyučovanie, nasledujte ich vieru, pozorujúc koniec ich obcovania. Tu sa hovorí o pozorovaní spôsobu života. Nerobte to, že sa necháte ohromiť niekým, kto hovorí, že má 4 tituly a novú knihu so 4-farebnou pevnou väzbou spredu aj zozadu, niekým, kto má úžasné idei, ako vyzerá jeho život. Ako to, čo oni vyučujú, funguje pre nich. Počúvate či nie? Príliš veľa ľudí sa úplne poblázni a uletí za niekým, kto má veľké proroctvo, veľké zjavenie. Nie. Aký je život tohto človeka? Ako vyzerá jeho život? Ako vyzerajú jeho financie? Ako vyzerá jeho manželstvo a deti? Ľudia, ktorí dostávajú niečo kvôli tomu, čo robia, akí sú a ako to u nich vyzerá po 20 rokoch? Po 30, 40, 50. O tomto tu hovorí, lebo hneď na to sa píše Ježiš Kristus je ten istý. Včera, dnes a na veky. Povedzte niekto, sláva Bohu, sláva Bohu, sláva Bohu. Sláva Bohu. V tomto nestálom, neustále sa vzdúvajúcom svete nájsť niečo, čo je vždy pravdivé a správne a vždy rovnaké, nemeniace sa. Toto je základ vášho života. Toto je to, čo udržiava vás stabilných, čo vám zabraňuje zísť z cesty. Ale toto zahŕňa ľudí, ktorých Boh dá do vášho života. Ľudí, ktorými ste krmení, ktorých keď počúvate a pozorujete ich život, tak vás to mení. Pri takýchto zostávajte. Čo sa hovorí v liste Filipským? Pavol tu hovorí niečo ľuďom v cirkvi vo Filipách. Filipským 4.9 tomu, čo ste sa naučili, čo ste prijali, čo ste počuli a videli na mne, robte. A Boh pokoja bude s vami. Sú dvaja ľudia. Dvaja.
ktorých Boh vložil do života Phyllis a mňa počas posledných 40 rokov. Boli to Haginovci, Kenneth Hagin senior a pani Oreta, jeho manželka a ich služba, a tiež sú to Copelandovci, brat Kenneth a sestra Gloria. Toto sú tí, ktorí boli nad nami, nad Phyllis a nado mnou, v Pánovi. A cez nich, nie len cez ich vyučovanie, ale cez ich životy. Cez ich životy. My sme nasledovali týchto ľudí. Netvrdím, že sme to robili dokonale, ale nesekli sme s tým. Neodpojili sme sa od nich a nehnali sme sa za nejakými novými vecami. A tak Phyllis a Keith Moorovci sú požehnaní ľudia. Nevystatujem sa, len hovorím, Boh v našich životoch niečo urobil a prináša to ovocie. A čím dlhšie s Bohom ideme, tým viac to vidím. To, čo sa dialo v ich životoch a v ich službe, sa deje aj v našom živote a službe. Rozumiete tomu? To isté. Poverením brata Hagina bolo: choď a uč môj ľud viere. A on to verne robil vyše 60 rokov. Phyllis a ja sme ho nasledovali a teraz, čo máme? Školu viery. Je to tak? A sme schopní zasiahnuť cez internet a televíziu množstvo ľudí učením o viere. To je najväčšia radosť môjho života. Rozumiete tomu? Je to niečo, z čoho som najviac nadšený v mojom živote. Jedna z vecí, ktorú sme dostali cez službu Copelandových, súvisela s hojnosťou. Môžeme pozorovať to, ako sa naše dávanie, projekty, ktoré sme robili a iné veci znásobili, rozmnožili a znova znásobili. A tie isté veci, ktoré sme videli v živote Copelandovcov, ich televízne štúdia a vysielacie stanice, tak teraz aj my máme štúdia. Oni mali letecké stredisko a lietadlá a teraz my ich máme tiež. Rozumiete tomu? A prečo? Nie preto, že by sme všetko robili dokonale, ale kvôli tomu, koho sme nasledovali. Je to tak, že koho nasledujete a čokoľvek u ňoho vidíte. A viete čo? My sme videli nielen Kennetha Hagina a Copelanda, my sme videli Pána. V nich. Je to jasné? Videli sme ho v nich. Netvrdím, že všetko, čo robili, bol Boh. Rovnako ako to nie je takto u nás. Ale diali sa cez nich veci, za ktorými ste videli Boha. A ako sme toto pozorovali, tak sme videli slávu. Je to tak? A keď hladíte na slávu, ak udržiavate svoj pohľad na nej a stále ju nasledujete, čo sa stane? Meníme sa. Povedzte: sláva Bohu, budete zmenení na to, na čo hladíte. A zrazu veci, o ktorých vám ani len nenapadlo, že by boli pre vás možné, zrazu si začnete uvedomovať: hej, to by sa mohlo stať. Stalo sa to im, mohlo by sa to stať aj mne. A čím dlhšie sa v tomto ponevierate a čím viac na to hladíte, tým sa to pre vás stáva skutočnejším, dostáva sa to do vás, až poviete: áno, Boh toto môže urobiť aj pre mňa. On nikoho neuprednostňuje, nikdy sa nemení, záleží na tom, koho nasledujete. Takže musíte si trošku analyzovať, čo je okolo vás a skúmať to. Pred chvíľou som hovoril o modlení sa za vykupovanie času. Kto je nad vami v Pánovi? Koho nasledujete? Opakujem, nemusíte tých ľudí osobne poznať, ale potrebujete sa krmiť, počúvať, potrebujete pozorovať a uvedomovať si, čo sa s nimi deje. A Pán spôsobí, že sa to stane semenom, ktoré sa dostane do vás a splodí niečo. Pamätám si, ako sme sa s bratom Copelandom rozprávali, bolo to asi pred 30 rokmi, o lietadlách pre službu. A ja som vyrastal na vidieku a nepoznal som nikoho, kto by cestoval lietadlom. Smejete sa, ale na takomto zapadákove som vyrastal. Nikdy som neletel v lietadle, keď som bol už ako 18-ročný.
Až napokon zo pár rokov neskôr sme sa s nimi poznali nie príliš osobne, ale boli sme raz u nich a on mi povedal, aby som vyliezol do jeho lietadla. Povedal som dobre, vošli sme dnu, sedel som vzadu, lietadlo bolo v hangári a on mi povedal nie, choď dopredu. Pomyslel som si, nechcem stlačiť nejaký gombík. Zopakoval, neboj sa, choď dopredu. Naľavo je kapitánovo sedadlo a on mi povedal, sadni si do ňoho. Pomyslel som si, ojojoj, Keith v ľavom kresle. Povedal, choď dopredu, posaď sa na to kreslo a vydávaj zvuky ako lietadlo. S čím sa mi snažil pomôcť? A čo je dôležitejšie, s čím sa mi snažil pomôcť Pán? Viete, ja som to nedokázal vidieť. Absolútne som to nedokázal vidieť. Ale niekde to musí začať. Rozumiete? Niekde sa do vás musí dostať semiačko, ktoré sa začne zakoreňovať. A potom začne postupne rásť. Tak som si tam sadol, chytil som ovládanie, obzeral som sa. Ale stále som to nevidel. Nevidel som to. Ale viete čo? Pán vtedy začal vo mne niečo robiť. A neskôr mi to opäť pripomenul. Týkalo sa to viery na lietadlo. A vtedy sme pomýšľali len na malé jednomotorové lietadlo. Ale aj tak, mne sa to zdalo byť úplne fantasmagóriou. Takže zatváral som oči a snažil som sa to predstaviť. Áno, tam je lietadlo. Áno, vzlieta, stúpa na oblohu a sedí v ňom brat Copeland. A Phyllis a ja stojíme dole a mávame mu. Nie, to nie je ten správny obraz. Jednoducho som to nedokázal dostať do seba. Dokázal som vidieť jeho, ako to robí, ale až neskôr sa to dostalo do bodu o 2 roky. O 2 roky sa to dostalo do bodu, keď som si vedel predstaviť lietadlo, ako vzlieta, obzrel som sa a tam sedela Phyllis. Hej! A napokon sa to aj stalo. My sme sem prileteli. Ale je to len jednoducho nejaké zariadenie, ktoré má význam vtedy, ak vám to pomáha robiť niečo pre Božie kráľovstvo. Takže či už je to kamera, štúdio, servery, zvukový systém, nech už je to čokoľvek, čo pomáha nám, čo pomáha niekomu inému, pomáha misionárom. Sme schopní pomáhať misionárom, ktorí takto môžu lietať do karibskej oblasti, na Haiti a podobne. Len pred pár mesiacmi dostali od nás lietadlo. Môžu ním voziť potraviny, lieky, zariadenia, môžu ním privážať ďalších misionárov, voziť ním veci, ktoré by tam inak nedostali. Naše cirkvi im umožnili mať takéto lietadlo. Zaplatili im ho. Ale boli by sme sa niekedy dostali do takéhoto stavu, ak by sme neboli nikdy v blízkosti niekoho, kde sme to mohli vidieť, počuť, ak by nikdy nebolo semeno, ktoré by sa do nás dostalo. Lebo Boh takto robí veci. Napojí vás na určitých ľudí, ktorých nemusíte osobne poznať. Nemusíte sa s nimi ani stretnúť, ale potrebujete ich nasledovať. Najlepšie, ako viete. Jasné? Počúvať to, čo vyučujú, veriť tomu a prijímať to. Dívať sa na to, čo sa cez nich deje a potom vykročiť rovnakým smerom. A počas toho, ako nasledujete, čo povedal Pán, poď, nasleduj mňa a ja ťa urobím týmto. Ja z teba urobím niečo iné. Niečo, čím ešte zatiaľ nie si. Ale ja z teba niečo urobím. Ďaleko na to, čo si dokázal len predstaviť, že by si mohol byť. Nie je Boh dobrý a verný? Dokáže to pre vás urobiť? Prosím, postavte sa, zdvihnite ruky a začnite ďakovať Pánovi. Povedzte vďaka Pane, vďaka Pane, vďaka Pane, vďaka Pane, vďaka Pane, vďaka Ti Pane, vďaka Ti Pane. Vďaka, Pane.
Neviem, kto je tu prítomný, neviem, kto nás teraz sleduje a kto nás bude sledovať neskôr, ale hovorili sme o tom byť pripravení. Zavrite oči, ak ste nikdy neprijali Ježiša ako pána svojho života, tento svet je nebezpečné miesto a nik nemá zaručený zajtrajšok. Musíme byť pripravení na odchod. A ako sme už hovorili, chcete najlepšie využiť svoje zostávajúce dni. Pomodlite sa nahlas. Aspoň tým upevníte vieru. Otec Boh, verím v Teba, verím v Tvojho Syna Ježiša, verím, že Ty si ho poslal, aby zaplatil za naše hriechy na kríži a že zomrel za mňa. Verím, že si ho vzkriesil z mŕtvych, slobodného od hriechu. Verím, že teraz žije, že je král kráľov, pán pánov a že čoskoro sa vráti sem na zem. Ježiš, prijímam ťa a vyznávam ťa ako svojho pána. Ďakujem ti za to, že si ma spasil. A teraz ďalej povedzte, Pane, ukazuj mi, alebo mi potvrdzuj tých, s ktorými si ma spojil. Tých, ktorých si Ty zamýšľal, aby som bol s nimi. Aby boli nado mnou, v Tebe, v Pánovi. Tých, ktorých mám nasledovať, ktorých mám počúvať a pozorovať to, čo robia a robiť to isté. Zjavuj mi to, pripomínaj mi to, potvrdzuj mi tieto Božie spojenia, tieto naviazania a ďakujem Ti za to. V mene Ježiš. Amen. Sláva Bohu. Koľký veríte, že Boh z vás môže urobiť niečo ďaleko nad vaše najdivokejšie predstavy, aké dokážete mať? Je to tak? Je to pravda pre nás všetkých. Pastor